Pre vyše 200 detí z obidvoch pracovísk materskej školy Lúčky bol tohtoročný 27. máj výnimočný. Už po 8. krát pre ne škola pripravila dopoludne plné hier a zábavy v rámci projektu pod názvom Námornícka plavba. Areál pracoviska na Lúčkach sa opäť premenil na ostrov stroskotaných námorníkov, ktorých zajali piráti pod vedením strašného Johna Silvera. Aby si zachránili svoje životy, museli stroskotanci pristúpiť na podmienky pirátov. Na ceste za slobodou ich čakalo niekoľko stanovísk a na každom z nich splnenie náročnej úlohy. Malí námorníci museli predviesť svoju šikovnosť v lovení rýb. Ich silu preverilo váľanie ťažkých morských kameňov, ako aj spúšťanie sa po nebezpečnej šmýkačke do mora. Tí odvážnejší svoju odvahu preukázali preliezaním či podliezaním v tmavých zákutiach lagúny. Piráti, zatlačte na námorníkov stroskotáncov, lebo im nedám nič z pokladu. Boli ste veľmi šikovní, ja vás za dneska namotajte. Takto to namotáme, áno. Všetky prekážky sa stroskotancom podarilo zdolať bez újmy na zdraví a na záver našli sily ešte na jeden spoločný tanec. Zachránili si tak holé životy a navyše získali sladkú odmenu v podobe pokladu rybky Nemo. Ako peknú spomienku na túto nevšednú námornickú plavbu si so sebou odnášali určite aj mnoho príjemných zážitkov.